Ahojte, čaute, ja vás zdravím. Tak to tuto pozrite, tu máme stánok, lebo dnes predvádzam u nás Bučanov, ale u nás, tak my sme Strakovic, ale pozrite, tuto máme rozložené vecičky. Zatiaľ to len začína. V Bučanoch je tzv. Oktoberfest. A ja sa hlásim teraz, tu si sadnem do tieňa, lebo veľmi páli to slnečko. Ahojte, Katarína Rybiška, alebo Katarína Amita Holubová, naučím ťa plísť košiky z pedigu v pohodlí tvojho domova. Počkaj, ešte otočím teda ten stánok na chvíľočku, nech vidíte odcogo. No a prečo vysielam, decka? Ja som vám posielala mailom, tuším, 2 dni dozadu, možnosť si objednať poslednýkrát videoknihu Uzavierky a som povedala, že vlastne do 1. septembra máte tú možnosť a dávali ste tam zľavový kód, ale to bombardovanie. Elenka, čau. Nejde mi kód pridať zľavový. Nedá sa mi prehodiť eurá, nedá sa mi prehodiť české koruny. Potom mi prišiel mail, ja tú knihu chcem, ale už to tam není, už sa to skrylo, alebo je tam Mr. Bean a podobne. Takže ešte, nado mnou v hore máš kód a teraz neviem, dokedy som to tam dala, či do 5. alebo... No, neviem. Takže pozri, klikni si na stránku, pozri si to a raz a navždy už sa táto videokniha nebude dať kúpiť, už idem ukončiť tú ponuku a táto možnosť je tu pre vás všetkých, ktorí ste to nestihli. Ja vám ešte budem posielať e-mail s touto ponukou a tu už v podstate si len treba pozrieť stránku, keď si rozklikneš ten link, ktorý je hore nado mnou a pozri si, čo všetko táto videokniha obsahuje, lebo teraz ti to neviem ukázať, ale potom keď prídem domov, tak vám aj ukážem ten obsah, čo všetko tam je. A vďaka tejto videoknihe sa veľmi veľa dievčat naučilo pliesť košiky, teda košiky už vedeli pliesť z pedigu, ale veľmi, veľmi ľahko sa naučili vďaka tejto videoknihe pliesť. Dala som na Gretchen, že tripárová, alebo naopak na tripárovú Gretchen, no už neviem. Takže už som aj ja bola z toho trošička pomilená, ale vy ste teda ozaj šikovné, úžasné, veľmi sa vám darí, čo ma veľmi, veľmi teší. A to je asi tak všetko. Majte sa krásne a využite, čo sa ešte využiť dá, do pletenia. Ahojte.